Fitka, fejka sú najlepší a určite to vyhráme. Práve poviem vodku, ale uvidíme ešte. Vodka Red Bull. Čo mi príde pod ruku? Baravičku. Vodku. Vodku. Budem piť vodku. Tak jasná Captaina. Čo mi príde pod ruku? Baravičku. Čo mi príde pod ruku? Baravičku. Si hrdý na Fitku ako svoju fakultu? No samozrejme, chodím sem už 4 roky a všetkých ostatných prepijú. Ako povzbudzujeme fejku Fitku? Fejka Fitka na to! Čo by si odkázal napríklad také fejke Fitke alebo stavbarom? Není šanca, chalani. Není šanca. Stavbari, držte sa. Čo by si popriala manažérom do finálového súboja University Deathmatch? Veľa šťastia, silné žalúdky a pekne nás reprezentujte. Vyhráme to. A ako sa povzbudzuje? Trénujte. Čo mi príde pod ruku? Baravičku. Stavbarov neprepijú, to chce strašne veľa rokov tréningu. Žiadna šanca na výhru pre vás. Čo mi príde pod ruku? Baravičku. Čo by si odkázala svojim kolegom z fakulty podnikového manažmentu, ak sa nemýlim? Že aby si kupovali rovno celé fľaše a nie len šoty. Ja keď chceme manažérov! Manažéri do toho! A čo by si odkázala napríklad kolegom z fakulty manažmentu UK, čo sú vaši konkurenti? No, že síce sa dostali do finále, ale keďže sme tam aj my, tak nemajú šancu. Čo by si odkázala svojim kolegom z obchodnej fakulty? Tak aby sa každý dostavil a podporil našu fakultu, aby sme vyhrali a ten pohár pekný mali tu vystavený. Na fejke sú samé fejky. Čo mi príde pod ruku? Baravičku.